Prepáč, Milanko, ja viem, že ty sa nesťažuješ, ale predsa len ja si spomeniem teraz, keď som mal oslavu tých narodenín v štúdiu L plus S, tam bolo plno ľudí a ja som ešte chcela individuálne zavinšovať a keď som k tebe prišla, si sa na mňa pozrel a povedal si, a ty čo tu chceš? Ja sa vystavila.